ambície. Žiaľ, zostalo len pri želaní, realita bola iná. Spájam sa teraz naživo s Londýnom, kde pocit sklamania prežil na vlastnej koži aj Števo, aj Zele. Števo, dobrý večer. Dobrý večer, Jarano, komu dobrý, komu zlý. V každom prípade pozdravujem. Možno ste to videli, Erik Vlček aj Peťo Gela mali v K2 na 1000 metrov naozaj tie najvyššie ambície. Zo semifinále postúpili z prvého miesta, celkovo z tretieho. Boli vynikajúco pripravení. V konečnom dôsledku odštartovali nemožno ideálne. Po 500 metroch už strácali výraznejšie a nakoniec bolo z toho posledné 8. miesto vo finále, ktoré bolo naozaj obrovským sklamaním. Určite aj pre fanúšikov, ale najmä pre samotných chalanov. Tu sú ich reakcie. Sám na to skúšam prísť, ale naozaj nenachádzam chyby. Proste nebol to náš deň, nebola to naša jazda, bohužiaľ. Tak to bolo dosť sklamanie, nečakali sme, že by sme mohli dojsť 8. Čakali sme, že keď to nebude ono, tak to bude tak okolo toho 5. 6. Takže z toho 8. sme boli ako nemilo prekvapení. Musí si uvedomiť človek, že nielen on chce vyhrať, chcú aj to aj všetci ostatní a nedá sa to ťahať neustále. My sa z tohto musíme otriasť hlavne a potom sústrediť sa na ďalšie boje. Olympijský deň sa pre slovenské farby teda nezačal dobre a atmosféru v Slovenskom dome, ale ani divákom pri obrazovkách nevylepšila ani Martina Hrašová. Zistila si, Števo, v čom bol problém, že aj naša kladivárka zaostala za očakávaniami? Ťažko povedať. Martina to zjednodušila, že to jednoducho zbabrala, ale celkom logicky sme od nej čakali maximum, čo sa týka našich atletov. Veď pred necelým mesiacom sa stala vicemajsterkou Európy, ale v kvalifikácii hodila až 8 metrov za svojím osobným rekordom, čo je naozaj neuveriteľne veľa. No a potom so slzami na krajičku si už iba spýtovala svedomie, ale nie je to nič platné, do finále nepostúpila. Kým Martina sa bude na Slovensko vracať s neúspechom v Batohu, chalani z K2 dostanú šancu na reparát. V zajtrajšom finále K4 je možné, že sa po dnešku vôbec dajú do psychickej pohody? Samozrejme, všetci tomu veríme. Hneď po dnešných pretekoch išli chalani si zapadlovať a trošku tie myšlienky naladiť, aby zabudli na dnešný neúspech. Sú odhodlaní, v každom prípade to rozbalia, dajú do toho všetko a my všetci veríme, že to dopadne lepšie ako dnes. Ak by som mal byť trošku pozitívnejší, no horšie ako dnes to už dopadnúť ani nemôže. Tak, Števo, veľa príležitostí na oslavy už zrejme mať nebudeme. Ak si práve po finále K4 nevypočujeme slovenskú hymnu, čo by bol taký malý zázrak možno, tak sa zrejme prvýkrát vrátime z veľkých hier pod 5 kruhmi bez zlatej medaily. No popravde, tešil som sa na viac radostných živých vstupov z Londýna. Ani nehovoria, no úplne najradšej by som tu robil stojky, na hlave oslavoval nejakú farebnú placku, ale žiaľ, nestalo sa a preto som nútený aj povedať možno pár myšlienok, tak ako to vnímam celé, ako to cítim. A pravda je taká, že slovenský šport je na ústupe zo svojich čelných pozícií, na ktoré sme si zvykli vďaka množstvu fanatikov a talentu, ktorý sme mali a máme ešte, čo sa týka hlavne vodného slalomu. Pravda je ale taká, že zo 46 člennej výpravy tu v Londýne, nech sa na mňa nikto nehnevá, je tu polovica výletníkov, ktorých viac zaujímajú atrakcie a nočné žúrky. Videl som to na vlastnej oči, nebudem samozrejme radšej menovať. Nedá sa samozrejme, stále čakáme tých nasledovníkov, či už napríklad Martiny Moravcovej, ale stále neprichádzajú a mám obavy o slovenský šport. Druhou kapitolou sú samozrejme podmienky, v ktorých naši športovci vyrastajú a rád by som upriamil pozornosť na 3 oblasti, o ktorých sa vôbec nehovorí, ale sú absolútne zásadné. Čo sa týka financovania slovenského športu, tak v podstate my nevieme presné číslo, koľko peňazí zo štátneho rozpočtu ide do slovenského športu. Druhá vec, čo sa týka rozdeľovania do jednotlivých odvetví, tak tie kritériá sú absolútne neprehľadné. Čiže nedá sa povedať, prečo dostal futbal trebárs toľko, hokej toľko a hádzana zase inú sumu. Čo je ale maximálne desivé, aspoň pre mňa osobne, je skutočnosť, že neexistuje žiaden systém kontroly míňania týchto finančných prostriedkov, kde nevieme, v podstate nie sú zväzy nútené vydokladovať konkrétne sumy, na čo minuli. A to je naozaj veľmi, veľmi, veľmi desivé. Nepochybujem o tom, že mnohým to určite vyhovuje, predsa 10 ročia sa nič s tým nemenilo. Naši politici sa pri športovcoch objavia akurát tak na fotkách, keď sa usmievajú. Za seba musím povedať, že
som z toho veľmi smutný a o slovenský šport a jeho budúcnosť mám veľké obavy. Števo, tak to boli štiplavé, ostré, naozaj pikantné slova, ale vďaka aj za túto holú pravdu. Pre Slovensko dnes naozaj smutného Londýna ešte pekný večer. No a ja už len doplním, že pozvanie do zajtrajšieho Telerana prijal